Umenie je ako slnko, živé, nevtieravé. Keď zatiahnete závesy a zavriete okenice, slnko do bytu nevlezie, ale to nie je jeho chyba. Je to vaše rozhodnutie žiť po tme. A tak sa pýtam pri mojej tvorbe, má umenie dnes ešte zmysel? Štitec, plátno, farby a v mysli otázka. Čo ním rozpoviem? Aká budem? Možno medzi plátnom a tichom najviac úprimná. Moje meno je Nina Molíková a som maliarka, alebo teda umelkyňa. Tak na taký prvý moment, kedy som chcela niečo nakresliť, bol to podľa mňa už od detstva. V podstate už v škôlke som veľmi rada sama sedela pri stoliku a kreslila si niečo. Alebo potom po obede, keď som prišla zo škôlky, tak som si rada čítala rozprávky a k nim som vymýšľala nejaké ilustrácie alebo niečo také. Len mi trošku dlho trvalo, kým som presvedčila svojich rodičov, že vlastne dajte ma na zúšku. Potom, keď sa to teda stalo, tak už som pokračovala na zúške, aj keď som už ukončila tú zúšku, tak mi to maľovanie v živote zostalo. A možno to nerobím často, alebo nie som v tom nejaká konzistentná, ale tá maľba si vždy ku mne nájde nejakú cestu, alebo ja k nej. Čiže je to taký dlhodobý vzťah, alebo tak. Ak by som mala povedať, že čo je pre mňa umenie, tak asi by som k tomu dala také slovo, že sa umenie rovná seba vyjadreniu a že to umenie nemusí byť len o tom, či vieš maľovať, alebo či pekne kreslíš, alebo či pekne hráš na nejaký hudobný nástroj, ale je to podľa mňa v dnešnej dobe aj o tom, že sa nebojíš vyjadriť to, kým si a byť človekom bez masky, ísť von s tou tvojou pravou tvárou. Že to je podľa mňa dnes aj také umenie. Ale teda podľa mňa môže mať veľmi veľa podôb a je na ňom veľmi super, že každý si v tom umení môže nájsť to svoje. Ahojte, volám sa Zuzka Lukačová a som Nina najlepšia kamoška. Ninu by som 3 slovami opísala ako pozitívna, jak slniečko. Vždycky, keď prišla do triedy, tak všetci hovorili, že je to slniečko. Milujúca, lebo má rada naozaj všetkých ľudí, aj takých, ktorí jej ublížili, tak sa snaží ich pochopiť a odpustiť im. A určite usilovná, pretože toto, čo ona všetko stíha, tak si myslím, že by 2 ľudia dokopy nestihli. Podľa mňa by povedali, že no, tak toto je naša Ninka a ona je veľký stresman a niekedy sa bojí, že ako dopadneme, ako to s nami dopadne. Niekedy sa bojí nás začať a veľa uvažuje pri tom, keď to robí. Tak čoho sa Nina najviac bojí, to máme asi podobné. Myslím, že strata blízkej osoby alebo celkovo taká samota v živote. Ak by som sa mala opísať jednou farbou, bola by to červená. A bola by to červená kvôli tomu, lebo ju mám rada. A lebo ju vnímam ako farbu, ktorá je plná života, a sily, či už ženskej sily. Práve ženy sú častým námetom alebo motívom mojich malieb. Alebo aj takej vnútornej sily, odvahy a
Proste neviem si seba samú predstaviť bez červeného rúžu a bez červenej farby. Čiže preto. Mám pocit, že čo sa týka odhaľovania alebo skrývania sa maľovaní, alebo či sa skrývam alebo odhaľujem, tak závisí to od maľby. Niekedy sa bojím určité veci povedať nahlas, lebo sa bojím, že by som bola príliš hlasná, alebo neviem úplne, akou formou by som to vyjadrila. V týchto prípadoch to práve dávam do tých malieb. Čiže sa odkrývam svoje nejaké životné postoje alebo názory, alebo to, čomu v živote verím, alebo čím sa zaoberám. A zároveň niekedy sa stáva aj to, že mám pri maľovaní ťažšie životné obdobie alebo taký ťažší deň. Nechcem, aby to tam bolo vidno. Čiže toto možno tak skrývam, aj keď si myslím, že aj tak je to tam vidno. Ale celkovo, ak by som to mala zhodnotiť, tak si myslím, že sa cez to maľovanie skôr odhaľujem. Že odhaľujem ten svoj vnútorný svet a naozaj to, čomu verím, čo je pre mňa v tom živote nejako dôležité nejakým spôsobom. Veľakrát sa mi stáva, že mám pocit, že to, čo robím, nikoho nezaujíma. Ale v takých momentoch si poviem, že nežijem život pre iných, žijem život pre seba. To maľovanie alebo čokoľvek v tom živote robím preto, aby som bola spokojná najprv ja. Akože áno, umenie je aj pre druhých a je hlavne pre ľudí. Ale najprv by mal byť podľa mňa spokojný ten umelec. A potom v podstate verím, že sa to nejako prenáša na tých ľudí. Čo sa týka emócií, ktoré sa mi do obrazov dostávajú najčastejšie, tak myslím si, že to je otázka pre pozorovateľov hlavne. Ale ja sa veľmi snažím, aby sa do mojich obrazov dostal akýsi príbeh. A čo sa týka emócií, tak by som bola rada, ak by tam bol pokoj. A taká tá, ja tomu hovorím, slniečkovská energia. Čiže taká aj radosť, ale nie taká divoká radosť, ale taká pokojná radosť. A taká možno síla nejaká vnútorná, alebo také niečo. Do svojich obrazov zo seba dáva určite svoj názor vlastný, ale aj svoje pocity, myšlienky a celkovo takú energiu a takú osobnosť, že tie obrazy si myslím, že sú rozpoznateľné, že sú to jej obrazy. Ja si myslím, že čo sa týka nejakej zmeny, či ma zmenilo to maliarstvo alebo tak, myslím si, že ma zmenili ľudia okolo, zmenilo ma prostredie, zmenila ma škola, na ktorej som. A v dôsledku toho, že som s inými ľuďmi v inom prostredí a že mám viacero podnetov, tak v dôsledku toho sú iné aj tie maľby. Čiže by som možno povedala, že tie maľby sa zmenili s tým, ako som sa menila ja v priebehu svojho života. Maľovanie mi určite niekoľkokrát v živote pomohlo prečkať alebo prežiť chaos naokolo, alebo chaos, ktorý mám vo svojom vnútri niekedy. A je to pretože keď maľujem, svet naokolo a nejaké to vnútorné prežívanie alebo vnútorné problémy sa tak stíšia a zostane iba maľba, ja a niekedy hudba. A v podstate vtedy riešim iba to, akú farbu namiešať a kam to dať. A žiadne svetové problémy ani žiadne svoje
problémy. Čiže je to veľmi uvoľňujúci zážitok to maľovanie. Pamätám si, že keď som chodila na zúšku, veľmi som sa porovnávala, lebo som si teda všimla, že že tá spolužiačka hrozne krásne kreslí, tieňuje a táto robí veľmi krásne grafiky a cítila som sa tak menej cenne, lebo som mala pocit, že mi nič z toho nejde. Ale na zúške sme si mohli vyskúšať viacero techník a vtedy prišla práve maľba a som si povedala, že to bude to moje. A odkedy sa mi začalo dariť v maľbe, alebo som sa práve v nej rozhodla zlepšovať, tak už som sa neporovnávala s tými ostatnými, alebo respektíve necítila som sa tak menej cenne, ale bolo to už viac o tom, že poďme podporiť jedna druhú. Nina je výnimočná. Určite opäť tým, že zvláda veľmi veľa voľnočasových aktivít naraz, čiže je to krúžok prvej pomoci alebo hoď aj škola a všetko vie sklbiť a fakt si nájde čas na všetko. Ja si myslím, že umenie má práve dnes zmysel a je to pretože verím v to, že umenie dokáže spájať, a teraz nehovorím iba o maliarskom umení, ale o akomkoľvek, či už divadelnom, hudobnom. A že je to v podstate o tom, že keď sa ľudia pozerajú na to umenie, alebo keď ho počúvajú, keď ho prežívajú, tak verím v to, že sa dokážu spojiť a že dokážu na chvíľu zahodiť nejaké svoje možno predsudky, možno politické názory alebo nejaké také veci a iba prežívajú ten zážitok z toho umenia. Čiže verím, že práve dnes má ešte väčšiu cenu ako niekedy. Priateľstvo s Ninou ma naučilo to, že človeka sa dá mať rado aj napriek všetkým dobrým aj zlým vlastnostiam a že je fakt proste okrem rodiny aj kamarátka, ktorej sa dá veriť na 1000%, že proste človek, o ktorom si myslím, že by mi fakt nikdy nevedel ublížiť. Chcela by som odkázať svojim rodičom, že im teda ďakujem, že mi dovolili ísť na zúšku, že ma nikdy nepodceňovali, že ma vždy podporovali, tešili sa so mnou, že sa snažili chodiť na každú nejakú výstavu, ktorá bola, že mi vždy povedali, že tak toto vyzerá dobre, toto nevyzerá až tak dobre. Že boli cez celú tú cestu so mnou a pri mne a že svojim kamarátom by som teda chcela tiež poďakovať, že ma na tejto ceste podporovali a že sa so mnou tešili, potom aj svojim sestrám. A chcela by som tak ľuďom odkázať, nech, ak sa dá, si nájdú v živote niečo pekné na každom dni a nech sa z toho tešia.